Už tradične sú prvým podujatím skalickej radnice raňajky s primátorom. Tento rok sa konali 4. januára a pozvanie prijali vedúci oddelení Mestského úradu, zástupcovia viacerých inštitúcií, školských a predškolských, zdravotníckych, bankových, sociálnych a kultúrnych zariadení, polície, súdu, prokuratúry a správcovia skalických farností. Primátor Stanislav Chovanec v príhovore poďakoval prítomným za spoluprácu v uplynulom roku, predostrel niektoré úlohy, ktoré čakajú samosprávu a mesto v roku 2012 a poprial na nasledujúce dni a mesiace obojstranne prospešnú spoluprácu. Začiatok roka je často spojený s predsavzatiami. Niektorých hostí sme sa na ne opýtali. Dávate si novoročné predsavzatia? Nedávam, nie. Ale ako si dávam priebežne počas roka, ale novoročné nie. Človek, ktorý samozrejme chce, aby sa mu niektoré veci splnili, tak si ich dokáže spraviť aj iný dátum ako 1. januára, takže nie. No tak ako každý rok, volá čo schudnúť. Nie, pretože sa väčšinou nesplnia, keď si človek nejaké predsavzatie dá. V každom prípade niekoľko drobných, ale takých, že budem lepší, že schudnem, že budem ešte viac športovať ako doteraz, že už nepadnem z bicykla, že už ja neviem čo, že v práci budem lepší na tých svojich podriadených a oni budú všetci so mnou spokojní a budem o to viac šťastnejší. Tři králové v hábitech, kteří obcházejí domácnosti a vybírají příspěvky na charitu. To je už notoricky známý obrázek. Během let se aktivita kolednických skupinek natolik rozeběhla, že se Tříkrálová sbírka zařadila mezi nejúspěšnější projekty charity. V Uherském Hradišti začínají koledníci už tradičně na Masarykově náměstí, a to s plnou parádou, tedy muzikou, kostýmy i koňmi. První kroky Tříkrálové skupinky vedou obvykle na radnici. Už jsme si na to nějakým způsobem zvykli a takovýchto akcí kež by bylo víc. Když se člověk podívá na ty tři krásné koně, které se pojedou po Hradišti a připomenou se ty tradice, tak je to, si myslím, symbolicky hezké. Chtěli bychom obejít co nejvíc těch rodin a bytů v našem regionu, znamená na tom Uhersko-Hradišsku. A věříme, že se nám to povede, takže děkujeme všem za příspěvky na Tříkrálovou sbírku, přejeme všem lidem, všem, kteří nás de facto jakoby takhle podporují a i těm, kteří nás pozdáli, aby tento rok, který vlastně před náma byl pro všechny úspěšný, aby jste byli všichni zdraví, šťastní. Každoročně do ulic regionu vyráží na 400 kolednických skupinek a stejně by tomu mělo být i v letošním roce. Už za několik málo dní se tak ukáže, jestli se podaří zase o něco posunout dosavadní téměř 2milionový rekord z roku 2011. Prvým kultúrno-spoločenským podujatím v roku 2012 v Skalici bolo tradičné posedenie pri cimbale. Vo Veľkej sále Domu kultúry sa v sobotu 7. januára predstavili členovia ľudovej hudby Skaličan pod vedením Petra Michaloviča a muzikanti ďalších skalických ľudových hudieb. Program uvádzal moderátor a spevák Anton Dinka a ako hosť sa predstavil klarinetista Jindřich Vídeňský. V Skalici nie som prvýkrát a dúfam, že ani nie poslednýkrát. A mne sa tu hrozne vždycky páčilo a páči sa mi to, aj sa mi tu bude páčiť. Posedenie pri cimbale je veľmi obľúbeným podujatím. Nálada bola výborná, spievalo sa, ale aj ochutnávalo. Víno či sladké a slané domáce špeciality. Návštevníci sa v prvú sobotu v roku 2012 veľmi dobre zabávali. My Skaličani si nevieme uvedomiť, akú fantastickú muziku my máme. To je európska úroveň. Máme radi pesničky ako skalické, tak aj moravské. Takisto sme veľmi úzko spätí práve so Skalicou, tak práve preto sme prišli sem. Nás cymbalová muzika láka tak, ako včelu láka rozkvitnutý med. To je naša krev, toto je náš život, folklór, Skaličan, to máme rádi. Když se na Uhersko-Hradišťsku řekne Josef Kubáník a Květa Fialová, nejednomu z nás vyvstane na mysl Harold a Maud. Dvě oblíbené herecké osobnosti se ovšem začátkem ledna ve Slováckém divadle setkávají také v nové inscenaci. Opět jde o silný příběh plný emocí, v jehož průběhu diváka nejednou zamrazí a přesto je úplně jiný než ten odehrávající se v černé komedii Colina Higginse. Točí se kolem starší dámy, baby Růženky, která se v nemocnici ujme 10letého chlapce. Tomu kvůli leukemii zbývá jen pár dní života. Já to beru tak,
že jediný majetek je člověka, je čas, kterému dán a je to dar a my máme jenom děkovat, lidi málo děkujou. Lidi si jenom stěžují a každá minuta je zázrak. Já v podstatě jsem jim to trošku vnutila, tuhle věc, protože je to osvěta o smrti a tady je velice malá osvěta o smrti, tak to tady v té Evropě. Tam v jednu chvíli Oskar říká, že se naučil žít tak a učí se dívat na svět tak, jako by ho viděl poprvé. A to si myslím, že je právě to nejkrásnější, kdybychom se každý den dívali na svět, jakože je vidíme poprvé a nechali se okouzlovat tím, co vidíme a tím, co je kolem nás, tak si vůbec nebudeme uvědomovat ty věci, které my si uvědomujeme, protože tak prostě nežijeme. Tak toto je ona. Volá sa Petruška, váži 3000 gramov a meria 48 cm a je prvým bábätkom, ktoré prišlo na svet v novom roku v Mijavskej pôrodnici. Porod prebiehal cisárskym rezom, bez komplikácií, mamina aj bábätko sú v poriadku a prebehol 2. januára v skorých ranných hodinách. Peťka sa narodila ako druhé dieťa Eleny a Petra Kalusových z Osenice. Doma tak na ňu čaká jej 5-ročná sestra Anetka. Teší sa na sestričku? Veľmi, áno. Stále o nej rozpráva. Veľmi sa teší na ňu, keď už prídeme. No ako ste vyberali meno? S manželom a s tou dcérkou sme vyberali. Manžel je Peter, tak nakoniec sme sa tak zhodli, že to bude Petruška. A čo by ste Petruške zaželali do života? Tak hlavne, aby bola zdravá. Ako sa tátino teší z nového prírastku do rodiny? Veľmi sa tešíme. Mysleli sme, že to bude chlapec a je to dievčatko. Ale aj tak sme velice radi. 6. január, kedy si väčšina ľudí pripomína príchod troch kráľov, je pre veriacich pravoslávnej cirkvi vianočným štedrým dňom. Tak ono v podstate ten posun treba vnímať historicky. Hovoríme teda o juliánskom kalendáre a hovoríme o gregoriánskom. Juliánsky kalendár pochádza samozrejme z obdobia ranokresťanského. Pravoslavná cirkev stále teda v svojej histórii dodržiava tento kalendár. Je pravdou, že pod vplyvom tej veľkej globalizácie teda mnohé národy ešte prešli pod riadenie sa gregoriánskym kalendárom. Ale tu na Nábrezove, sláva Bohu, dodržiavame starý juliánsky kalendár, ktorý teda je pre nás takým asi dedičstvom našich predkov. Na štedrý deň sa pre pravoslávnych končí 40-dňový pôst bez mäsa, mlieka, vajec a ďalších živočíšnych produktov. Veriaci pravoslávnej cirkvi z Brezovej radi privítajú medzi sebou známych z rôznych kútov Slovenska, ale aj rodených veriacich z Ruska. No teď, když mám takovou možnost přijet na Slovensko, tak většinou jezdím sem, protože tady je dobrá komunita v církvi. Na druhý deň, takzvané roždestvo, kedy je už dovolené jesť všetky potraviny, sa veriaci schádzajú na vianočnej liturgii. Vo štvrtok 12. januára sa začnú dôchodcom s malým dôchodkom a ľuďom v hmotnej núdzi rozdávať potravinové balíčky z Európskej únie. Potravinová pomoc je určená pre najodkázanejšie skupiny obyvateľstva, a to pre ľudí v hmotnej núdzi a tiež pre dôchodcov, ktorých dôchodok nie je vyšší ako 305 eur. Pri preberaní potravinového balíčka nezabudnite na potrebné náležitosti. Upozorňujem všetkých občanov, ktorí si pre potraviny prídu, že tieto množstva 20 kg hladkej múky a 20 kg cestovín sú veľké a je potrebné, aby si zabezpečili odvoz z areálu firmy Dema do svojich domovov. 1. januárový víkend bol v Senickom dome kultúry venovaný tvorbe Stanislava Štepku. Zakladateľ, režisér a najvýraznejší herec všetkých predstavení Radošinského naivného divadla je bez pochyby najplodnejším autorom divadelných hier na Slovensku. Nikto sa neprebojoval z amatérskych pomerov do profesionálneho divadla a neudržal sa niekto tak dlho na špičke. Takže si myslím, že to stojí za to, aby sme mu venovali jeden víkend ako autorovi a zároveň aj teda divadlám, ktoré hrajú jeho hry. Divadlo so 40-ročnou tradíciou Na kolene z Častej si vybralo hru Nevesta predaná Kubovi, ktorú Stanislav Štepka napísal spoločne s Jiřím Suchým z pražského divadla Semafor. Konečnú stanicu divákom v Senici ponúkli herci divadla Na Strnisku z Trnavy a ochotnícke divadlo Popudinské Močidlany naštudovali hru o láske. Súčasťou divadelného víkendu bola i beseda so Stanislavom Štepkom. Teší ma to, že je o moje hry alebo o tvorbu Radošinského naivného divadla záujem. Celá moja tvorba a nášho divadla
je celá poetika vyjadrená v tom našom názve. Radošinské naivné divadlo. A nech si každý za tým hľadá to, čo už našiel, alebo čo ešte len hľadá. Víkend Stanislava Štepku v Senici vyvrcholil najnovším predstavením Radošinského naivného divadla, v ktorom sa autor venuje háklivej téme dedičstva. Déle než 3 roky slouží na křižovatce u Uherskobrodské Sladovny provizorní kruhový objezd složený z betonových prefabrikátů, svodidel a mobilních plastových obrubníků. Nechala ho zbudovat radnice. Zlínský kraj, kterému daná silnice patří, měl odlišný názor a tuto okružní křižovatku nepovažoval za nutnou. Po letech se ovšem Broďané přeci jen dočkají. Po dalších jednání se nám podařilo dohodnout se Zlínským krajem, že souhlasili s variantou kruhové křižovatky o průměru 31 metrů. A my se domníváme, a ty zkušenosti z toho každodenního provozu to potvrzují, že se toto řešení osvědčilo, že skutečně došlo k výraznému zklidnění a hlavně k plynulosti dopravy. Město Uherské Hradiště zabodovalo v soutěži vyhlášené Asociací pro urbanismus a územní plánování České republiky. Stříbrnou pozici mu vynesla konverze kasáren. Na základní proměně komplexu obytných budov pro vojenský personál začala radnice pracovat v roce 2002. Tvář uherskohradišťských kasáren se v průběhu let skutečně měnila k nepoznání. V soutěži, která rekapitulovala celý proces postupné transformace areálů v různých městech, se tak Hradiště umístilo na 2. místě. Komise tam pochopitelně hodnotila spoustu aspektů, nicméně jeden z těch nejdůležitějších byla určitě šířka nabídky vlastně v celém areálu. Nabízíme tam jednak školství, vysoké školství, nabídka firem, máme tam nový park a podobně, nové náměstí, takže ta šíře je opravdu velká. Já si myslím, že toto zaujalo komisi. Živý les pro budoucí generace, tak zní název projektu, který v rámci operačního programu přeshraniční spolupráce připravilo slovenské město Handlová. Partnera na české straně hranic našlo v Hodoníně, především ve zdejší zoo. Projekt je zaměřený na ochranu životního prostředí, hlavně lesů. Vedle zoologické zahrady se na něm bude podílet Hodonínské středisko volného času a připojilo se k němu také město Břeclav. Cílem tohoto projektu je zkvalitňování životního prostředí prostřednictvím odstraňování černých skládek. Město Břeclav i středisko volného času budou právě pracovat na odstraňování černých skládek a na výměnných pobytech. Zahrada si v jeho rámci také vylepší svůj areál a získá dokonce elektromobil. Také město Kyjov omezilo hazard. Zastupitelé se shodli na tom, že na celém území města budou hazardní hry zakázány od 2. hodiny noční do 8. hodiny ranní. Parlament České republiky novelou upravil zákonné zmocnění, které může obec město využít k regulaci hazardu. Již není možné regulovat provozování těchto videoterminálů a výherních hracích přístrojů na základě vzdálenosti. Je možné pouze určit časy, ve kterých nelze provozovat, anebo místa, kde lze nebo nelze provozovat hazardní hry. Prelom rokov je často obdobím retrospektívy uplynulých 12 mesiacov. Skalica ako pohraničné mesto s Moravou má viacero cezhraničných aktivít. Ponúkame vám sumár tých najzaujímavejších v roku 2011. V posledný aprílový deň sa v Dome kultúry v Skalici konala družobná regionálna výstava vín. Uskutočnila sa v rámci cezhraničného projektu Vinohradníci bez hraníc. Vystavených bolo celkom 800 vzoriek, pričom zo Slovenska ich bolo 60% a zvyšné dodali vinohradníci a vinári z Moravy. Šampiónom červených vín sa stal Vladimír Petrovič zo Skalice so vzorkou Cabernet Sauvignon, neskorý zber 2008. Šampiónom bielých vín sa stali Jozef Urbánek z Petrova so vzorkou moravského muškátu 2010. Cenu primátora mesta Skalica si prevzalo Ľudek Botur zo Strážnice za vzorku vína Frankovka Výber z Hrozna 2008. 6. mája sa v telocvični Strednej zdravotníckej školy uskutočnil 4. ročník medzinárodného volejbalového turnaja o putovný pohár primátora mesta Skalica. Zúčastnili sa ho okrem 2 domácich aj týmy z Moravy a Španielska. Na 5. mieste sa umiestnili Ratíškovice, 4. bol Bzenec a bronzovú pozíciu si vybojoval španielský tím Roketes. Na 2. mieste skončila Skalica A a putovný pohár primátora Skalice získalo skalické Bčko.
12. mája sa v Skalici začala oficiálna dvojdňová návšteva hejtmana Juhomoravského kraja Michala Haška. Aj keď je obvyklé na Slovensku vítať hostí chlebom a soľou, hejtmana pred radnicou vítali krojované deti trdelníkom. V obradnej sieni radnice sa hejtman zapísal do pamätnej knihy mesta Skalica. Po návšteve radnice si hostia z Moravy prezreli aktuálnu výstavu o histórii vinohradníctva na Moravsko-Slovenskom pomedzi v Záhorskom múzeu a vypočuli si niekoľko piesní v podaní dámskeho klubu Harmónia. 22. mája sa Skalica stala dejiskom 2. ročníka prehliadky seniorských folklórnych súborov zo Slovenska i Moravy. Na podujatie, ktoré pripravila základná umelecká škola v spolupráci s mestom Skalica, prijalo pozvanie niekoľko skalických a západoslovenských súborov a ľudových hudieb, ale aj Old Stars z Břeclavy a Lipta z Valašského Liptálu. Vo vyše 3-hodinovom programe mohli návštevníci počuť piesne a vidieť tance zo Slovenska i Moravy a užiť si pestrú paletu folklórnych tradícií a krojov. 16. septembra sa v hoteli Patriot uskutočnil seminár na tému aktivity na rieke Morave. Zúčastnili sa ho slovenskí, rakúski i moravskí účastníci cezhraničného projektu REKOM. Prezentované boli projekty ochrany prírody a nové zámery na výstavbu mostov cez rieku Moravu. Ďalším projektom bol predpovedný povodňový systém Morava Die, ktorý by umožnil vodohospodárom včasné varovanie pred povodňami. Na záver si účastníci prezreli pamiatky mesta a zúčastnili sa plavby na Baťovom kanále. V rámci mesiaca Československého priateľstva a dlhodobej spolupráce Záhorského múzea v Skalici s múzeami z druhej strany rieky Moravy bola pripravená výstava fotografií Pavla Popelku pod názvom Lidé Moravy. Slávnostné otvorenie výstavy sa uskutočnilo v piatok 14. októbra za účasti autora. Vystavené fotografie boli námetovo zamerané na atmosféru folklórnych podujatí a zachytenie dlhodobej tradície ľudových prejavov na Morave. 22. októbra sa uskutočnil druhý ročník podujatia Deň otvorených búd. Pripravila ho Vína cesta Záhorie. Vinohradníci a vinári pripravili pre návštevníkov nielen svoje víno, ale aj pohostenie, ukazovali priestory búd a pivníc, niektorí k tomu pridali kroj a reprodukovanú hudbu. A to všetko s úsmevom, ochotou a pohostinnosťou. Podujatia sa zúčastnilo aj mimoriadne množstvo návštevníkov spoza rieky Moravy. Tak ako každý rok na konci októbra sa aj tento raz uskutočnila okružná jazda starostov a primátorov miest a obcí Moravsko-Slovenského pomedzia po významných miestach tejto oblasti. Každoročne sa tak deje pri príležitosti výročia vzniku Československej republiky. Tento historický dátum si tento raz predstavitelia pohraničných miest a obcí pripomenuli 27. októbra. V Skalici hostí privítal na pôde radnice viceprimátor Ľudovít Barát. Po prijatí sa všetci spoločne vybrali do parku Skalickej nemocnice, kde pri pamätníku významného skalického rodáka doktora Pavla Blahu položili vence na uctenie si jeho významného podielu pri vzniku Československej republiky. Od pondelka 14. novembra sa v extraviláne Skalice začalo s výsadbou stromov, ktoré vytvoria systém vetrolamov a biokoridorov. Zelenú k realizácii tohto významného projektu dal podpis zmluvy medzi primátorom Skalice Stanislavom Chovancom a konateľom spoločnosti Lesy Horňácko Jiřím Práškom. 17. decembra sa konal ďalší ročník medzinárodného cestného behu Skalica Holíč Hodonín. Na jeho štart sa postavilo takmer 350 bežcov z viacerých krajín. Tento raz sa štartovalo zo Skalického námestia a atletov odštartoval primátor Skalice Stanislav Chovanec. Časom 38 minút 51 sekúnd vyhral český reprezentant Milan Kocourek. Najlepším slovenským bežcom bol na 10. mieste Imrich Pástor z Košíc. Najrýchlejším Skaličanom bol Miroslav Hlúpik z AŠK Grafobal Skalica, ktorý skončil na 16. mieste. Toľko krátky sumár cezhraničných podujatí za rok 2011. Veríme, že aj v roku 2012 budeme obyvateľom spoza rieky Moravy prinášať zaujímavé udalosti z diania v severozápadnom cípe Slovenska.